Ďakujem. Kiršnerka, môžeš spokojne zostať v Londýne. Zasľúbim ťa, keď bude treba. No, dobre. Počkajte, takto. Kategóriu speváčka po mojom výkone dnes nevyhrá nikto. Alebo predsa len Jana Kiršnerová! Teraz sa už naozaj môžeme vydávať, pretože toto niečo darované, takže mám niečo darované. Ja som v úplnom šoku, musím sa priznať, že ja som už roky nič nevyhrala. A minulý rok som bola v televízii iba jedenkrát, takže vám veľmi pekne ďakujem, že ste mi poslali hlasy. A naozaj vyšla som z cviku, takže nie som až tak veľmi pripravená. Ale chcela by som poďakovať všetkým vám za podporu, ktorú ste mi dali. Moc sa asi hrbím, že? Ďakujem. Skrátim to. Ďakujem všetkým vám, čo ste mi poslali hlasy. Ďakujem svojej úžasnej rodine, ktorá určite nepozerá televízor, lebo si myslí, že som zás neprišla na OTA. A ďakujem samozrejme všetkým ľuďom, ktorí pracovali na filme Pokoj v duši, za to, že mi dali šancu pracovať na tomto úžasnom filme. Krásny večer. Dámy a páni, cenu